Teplé počasie na Liptove definitívne zobudilo tunajšie medvede. Hlad a zvedavosť ich vyhnali až pod Chopok, kde návštevníkov Jasnej prekvapil aj obrovitý kodiak. A propos dosiaľ najväčšiu reklamu tomuto chlpáčovi urobil najmä skvelý český film Pelíšky. Já jenom říkám to, co říkali v televizi, že medvěd Kodiak měří 3,70 m, mami, víš, no, on se toho hned chytá. Aj on sa stal svedkom slovenského rekordu v najväčšom GPS nápise na mape, ktorý vyzeral práve takto. Dvojica snúbencov naň potrebovala za 9 dní prejsť rôznymi prostriedkami, každý z opačného kúta krajiny, okolo 1500 kilometrov. No a o zážitky nebola núdza. Keď už to vyzeralo, že budeme mať teplú sprchu, tak zrazu nám miestny povedal, že gazda, že no tak keď sa sprchoval pred vami, no tak teraz už budete mať akože studenú, nie? Putovanie Slovenskom dalo obom zabrať a občas museli siahnuť až na dno síl. Také najťažšie bolo asi to zlaňovanie strmého skaliska. Zároveň tam ešte aj pršalo a bolo klsko a kúpanie sa v ľadovej vode. Ustanovujúci rekord je však na svete a prekonať ho nebude vôbec jednoduché. Určite je tam dosť ako zložitá tá príprava, lebo vymysleť to, naprogramovať, nastaviť tých ľudí a nájsť teda vhodných ako jedincov na toto, takže klobúk dole. Sebazaprenie a vytrvalosť sú blízke aj cyklistom, ktorí toho majú na svojich tátošoch odsedeného neúrekom. Aj preto medzi divákmi nesmel chýbať náš úspešný, žiaľ už bývalý reprezentant. Je to vždy cítiť, nikdy to nie je tak, že my sadneme a človek by sedel ako keby sedel niekde v kresle. Prvú vážnu životnú výzvu pomohli snúbencom zvládnuť aj rôzni amatérsky športovci. Napokon hlavné posolstvo nebol ani tak rekord, ako niečo úplne iné. Poďte ven, poďte do přírody, poďte si s náma trošku užít čerstvého vzduchu. Na apel vyraziť do prírody zareagovali malí aj veľkí, ktorí si v Jasnej našli nielen zábavu, ale i svoje vzory. Napriek tomu, že aj im občas robí problém trafiť na správne miesto. No tak to sa mi stáva celkom často, pretože tak na začiatku som bola taká, že navigáciu som ani veľmi nepoužívala. Vždy som bola taká tá stará škola, že mapa. A hlavne cestujem často s otcom a ten stále mapa musí byť. Ale tak myslím si, že napríklad tento rok v Amerike nás GPS zachránilo. Cvičím každý deň a mám mexického svojho trenéra. takže máme taký ako tréningový systém. Od svojich 6 rokov lyžujem, chodím do prírody na túry, behám, takže sa snažím. Jednu cestu už snúbenci zvládli, no tá zložitejšia, púť životom ich ešte len čaká. Okrem toho svojim príbehom možno ukázali cestu aj iným, ktorí na nej dosiaľ ako si blúdia.